Že pre zviahnutím tohto videa nezabudni dať like, odber a uži si video. Vítajte u dnešného videa, kde sa pozrieme na moje najlepšie kartičky typu z Extraligy alebo typ Sportligy. Tak, poďme na to. Číslo 10. Tomáš Starosta. Je to podpísaná kartička od Tomáša Starostu zo sezóny 2024/25 séria 1. Tak to ešte vyzerá zozadu a my sa vrhneme na ďalšiu kartičku. Číslo 9. Jakub Linet. Je to podpísaná kartička Jakuba Lineta level 1 séria 1 z typov z Extraligy 2024/25. Takto kartička vyzerá zozadu a my môžeme ísť na číslo 8. Číslo 8. Je to ďalšia kartička hráča Dukly Trenčín, Breta Steplov. Je to podpísaná kartička level 2 z série 1 sezóny 2024/25. Takto kartička vyzerá zozadu. Ešte keď prídeme na ďalšiu kartičku, tak prosím nezabudni dať like a odber. Veľmi mi to pomôže. Ďakujem. Číslo 7. Denis Hudec. Je to ďalšia kartička hráča Dukly Trenčín, tiež zo sezóny 2024/25. Tak to vyzerá zozadu a ideme na číslo 6. Číslo 6 je prvýkrát kartička, ktorá není zo sezóny 2024/25, ale je zo sezóny 2019/20. Tak to vyzerá zozadu. Číslo 5. Peter Sojčík, je to kartička zo sezóny 2019/20. Je priehľadná, podpísaná. A to už je asi tak ako nevšetko. Tak to ešte vyzerá zozadu a my môžeme ísť na číslo 4. Číslo 4 je podpísaná kartička Ota Haščáka, typ kartičky ligové legendy. Tak to vyzerá zozadu a my ideme na číslo 3. Číslo 3 je už konečne kartička s kúskom dresu. Je to konkrétne Peter Zuzin. Sice není podpísané, ale aj tak si myslím, že si v mojej zbierke číslo 3 zaslúži. Tak to vyzerá zozadu a ideme na číslo 2. Číslo 2 je podpísaná kartička znovu od Ota Haščáka, ale tu je to v národnom drese Slovenska. Tuto vidíme zozadu a ideme na finálne, čiže na najlepšiu kartičku v mojej zbierke. A finálne číslo 1 je Game Jersey, aj podpísaná kartička Dalibora Portňáka. Tak to vyzerá zozadu. Toto už by bolo pre dnešné video všetko. Pokiaľ sa ti video páčilo, nezabudni dať like, odber. Vidíme sa pri ďalšom videu a zatiaľ čus.